vždycky rádi vyťahneme z publika, pretože my vás úprimne naozaj máme veľmi radi a pre nás je to tým najväčším darčekom, že vy nám pokrsíte ten album. A mňa tak napadlo, že mohol by nám to niekto pokrsiť, teoreticky kto by dneska mohol mať nejaké narodeniny. Je tu niekto doma narodeniny? Kým odovzdám slovo našim krstným rodičom, ja by som sa veľmi chcel poďakovať. Chcel by som sa poďakovať mojej manželke, mojej rodine, za to úžasné zázemie, ktoré mám. Veľká vďaka patrí týmto mojim chlapcom, mojej kapele, ktorá je so mnou, niektorí sú so mnou už naozaj 17 rokov. A ja by som sa chcel poďakovať nášmu manažerovi, ktorý je so mnou už 17 rokov a ktorý stále nestratil tú vieru v naše pesničky a stále je so mnou a stále verí, že my to nejakým spôsobom aj cez tú Trnavu dáme ďalej. Ďakujem, priateľe. A tým najväčším poďakovaním, tými najväčšími láskami ste vy, priateľe, a bez vás by to nešlo, takže ďakujem vám pekne. Takže, dievčatá, potom dostanete aj náš nový album. Paťka si nachystaná?